štátne služby nemajú byť adrenalinový šport a nemajú nám spôsobovať migrénu a my by sme si na to nemali zvykať. V tomto podcaste Nezvykajme si sa budeme rozprávať o dobrých tipoch a trikoch, ako zvládnuť bežné vybavovačky na úradoch a ako sa z toho nezblázniť. Moje meno je Jano Hargaš a v každom dieli si sem budem volať iného hostia z inej oblasti života, aby nám porozprával o tom, ako funguje kontakt s úradmi v tejto konkrétnej oblasti, čo by sa dalo zlepšiť a ako by to na Slovensku mohlo fungovať lepšie. A mojím dnešným hosťom je Adela Zábražná, spoluzakladateľka Mama Gangu a človek s úžasným príbehom. Okrem toho, že sa teda vyzná v témach materstva a rodičovstva, tak pôsobila dlho aj v oblasti ekonomiky a inovácií, viedla Slovenskú alianciu pre inovatívnu ekonomiku a bola aj súčasťou týmu prezidentky Zuzany Čaputovej. A Adela je pre mňa takým príkladom človeka, ktorý má vášeň, ktorý má dobrú motiváciu meniť veci k lepšiemu a aj schopnosti meniť veci k lepšiemu. Takže pre mňa je to ideálny host na prvú epizódu tohto podcastu. Adela, vítaj. Ďakujem, to bolo krásne intro, ďakujem, som sa tu rozplývala. Ach, no, tak vítam ťa tu u nás. Ďakujem, teším sa, že vidím toto štúdio prvýkrát naživo. V tomto našom krásnom štúdíku. Je to také cozy, takže dúfam, že to bude cítiť dobre. No, začneme tým Mama Gangom. Čo ťa vlastne viedlo k tomu, že ste založili Mama Gang a čomu sa venujete? No vieš čo, my sme ho založili vlastne s mojou kolegyňou Daškou Hodasovou, keď sme obidve boli tehotné. A hľadali sme si informácie, to bolo ešte skôr také ako keby nie byrokratické informácie, ale také informácie praktické k pôrodom a k tej starostlivosti o deti. A zistili sme, že vlastne nič z toho nie je v slovenčine, v nejakej takej ľahko straviteľnej, ba až zábavnej forme. No a mali sme jeden podcast, ktorý bol zahraničný, ktorý sme relatívne radi počúvali a tak sme si povedali, že prečo to neskúsiť. A to bolo už vlastne dávnych takmer 6 rokov dozadu, keď vznikla tá myšlienka a vlastne 5 rokov to bude teraz, čo už máme prvé diely, čo sme mali prvé diely vonku a už máme nejakých 130 dielov podcastu vonku, práve s pravidelnosťou takmer skalnou každé 2 týždne, takže už sme staré harcovníčky podcastové. Tak závidím pravidelnosť a snáď sa do tohoto tiež dostane, do toho krásneho dvojtýždňového režimu. No dobre, takže ty máš vlastne celkom asi dobre navnímanú nejak situáciu rodičov. Ja to nerad to tak akože zužujem, že mamičiek, ale že rodičov vo všeobecnosti, že čo to vlastne obnáša mať deti a možno aj nejak byť v kontakte s úradmi, keď tie deti prídu. Tak začnem tak možno high level, že keby si mala nejak zadefinovať, že ako by si zadefinovala 3 slovami ten vzťah medzi štátom a rodičmi dnes, že čo by to tak nejak vystihovalo, že aký je to vzťah? Vieš čo, a nedám ti 3 slova, lebo keď si mi tú tému vlastne posílal, tak ja som nad tým tak rozmýšľala, že my máme deti vlastne 5-ročné a 3-ročné, mám ja takmer 3-ročné. Čiže už je to nejaká doba, čo som riešila také tie úvodné peripetie so štátom po narodení detí, ale aj tie boli samozrejme u nás a teraz už je to trošku inak. Ale to neznamená, že akoby vo všetkom sa to zmenilo. A ja keď som nad tým rozmýšľala, že čo je vlastne ten vzťah štát versus ten rodič, tak to je ako keď majú dôchodcovia vlaky zadarmo, ale by si im nepovedal, ktoré. A ešte by si ich nutil mať na každé čestné prehlásenie, že neboli v inom zadarmo už v ten deň. Tak to je podľa mňa ten vzťah rodič-štát aktuálne. Hej. A ešte tí sprievodcovia, ktorí to nejak riešia s tebou tú agendu, by možno neboli úplne príjemní. By ti povedali, tu nemôžete sedieť. Nemôžem sedieť, neviem, opýtajte sa vo vedľajšom. Jo, panička prišla múdra, si myslí, že to takto funguje. Tak to nefunguje, drahá pani. No dobre, čiže je to taký akože confusing nejaký vzťah, hej? Že je podľa mňa veľmi neprehľadný. Je veľmi metúci a ešte navyše vie byť občas aj akoby neférový, pretože ty niekedy ani nevieš, na aký príspevok máš nárok. Hej. Čo ja som napríklad takmer o jeden prišla, pretože som nevedela, že taký existuje. Hej. No vlastne do tohto som sa chcel nejak dostať, že keď sa tak rozpamätáš, alebo vlastne však ľudia z tvojej komunity, čo ti hovoria, že na to obdobie, povedzme ešte možno pred tým narodením dieťaťa, že hej, že pošťastíš sa, že teda očakávate prírastok do rodiny a tešíte sa na to a aké to tam celé vlastne je, že vieš sa ty nejak dostať, teda hovoríš, že to neprehľadné, ale že aká bola tam možno tvoja skúsenosť, alebo čo ti hovoria ľudia z tvojej komunity, že
ako k tomu prišli, že teda čakám dieťa, kde zistím nejaké informácie? No, tým, že my vlastne už teda 5 rokov a 3 roky je to dozadu, tak my už je to teraz trošku inak. Mhm. A my okrem teda podcastu máme aj takú platenú užšiu komunitu pre mami. A je vyslovene pre mami, hej, čiže baby sú tam iba. A pre otcov majú zase iný komunitu, keby náhodou sa otcovia chceli uraziť, tak vieme ich navigovať aj do otcovskej komunity, ale my máme teda materskú vyslovene. A ja som to tam včera hodila, že čo sú také najväčšie tie zádrhely, s ktorými sa potýkali baby. A vyšlo mi z toho a už mám aj pocit, že ten úvod je taký ako celkom hladký. Že máš to tehotenské, to ti nejako proste na základe jednej žiadosti príde, kočikovné, teda ten príspevok pri narodení dieťaťa už je automaticky, dokonca viem, že už sa dá nejako aj elektronicky akoby vybaviť. My keď sme vybavovali, tak ešte sa fyzicky chodilo, ale teraz už je to také zautomatizované, že tam už to relatívne funguje a ty mi možno vieš aj lepšie povedať, lebo veď ty si ja tam... sa iba tak v duchu teším, lebo to... Kedy si bol. Neviem, či ste to vy my sme to spravili. Nebudem sa tu chváliť, ale my sme to spravili a narobili sme, ale som rád, že to funguje. Takže ten úvod do toho rodičovstva je podľa mňa už relatívne hladký, hej? Ale potom tie zvyšné časti plus takéto preklapanie sa z materskej na rodičovský príspevok plus potom už riešenie všetkých tých možných ďalších životných situácií ako prechod matky na materskej na otca na materskej, čo tiež je teda výraz, ktorý by sme úplne nemuseli mať, pretože to nie je iba materská, to je nejaké teda obdobie intenzívne, ktoré si doma s tým dieťaťom, hej, a môže ho mať aj otec. Tak tam už potom prichádzajú tie momenty, ktoré sú veľmi neprehľadné v tom systéme a nevieš, kde vlastne hľadať tie informácie. Hej? Lebo keď ideš na Slovensko.sk, napríklad ja som konkrétne mala túto situáciu a keď si mi hovoril o tej téme, tak som si hodila do svojho Gmailu, lebo som si hovorila, že ja som tuším nič neriešila, vieš. A potom som si to hodila do Gmailu a som tam našla, že som vlastne riešila taký príspevok o starostlivosť o dieťa, ktorý ti môžu priklepnúť, keď máš dieťa pod 3 roky a narodí sa ti druhé. A na ten som potrebovala vyplniť 500-800 papierov, čestných prehlásení a neviem čo všetkého. A vlastne som nevedela, že ho môžem dostať. Iba som sa náhodne dostala na nejakej internetovej diskusii na Facebooku, kde som zistila, že vlastne aj ja naň budem mať nárok. Čiže to už sú potom také tie momenty, kedy ty niekedy môžeš aj o ten príspevok prísť, pretože ten štát ti ho aktívne neponúkne. Hej. A to je strašná škoda podľa mňa, lebo akože všetci na tej strane toho štátu podľa mňa vedia, že kto je v akej tej životnej situácii a že sa im narodilo povedzme, že druhé dieťa, alebo že čakajú druhé dieťa, veď môžu mať tú informáciu. A že tam vlastne nie je tá proaktivita, hej, že to nejak štát nejak neponúka tie svoje služby. A tak ty si hovorila, že tie prvé boliestky začali pri tom preklapaní z materskej na rodičovskú dávku. To je po 6 mesiacoch, ak sa dobre pamätám. Tiež som to dvakrát nejak zažil. Čiže po 6 mesiacoch a teda tam hovorí, že ten najväčší problém je, že jednak ani neuvedomenie si toho, že mám nárok na nejaké dávky, že to ti niekto proaktívne nepovie a keď to už teda zistíš, tak teda hovoríš, že stará dobrá doba žiadostí, potvrdení a dokladovania toho, že veci sú ako sú. No a tam to hlavne ide z jednej inštitúcie na druhú. Ty ideš, zo sociálky na úrad práce. A tým pádom oni medzi sebou nemajú žiadnu komunikáciu. A mne sa dokonca stalo, že ja keď som išla zase z rodičáku naspäť na matersku, tak mi prišla 1 mesiac omylom ich chybou aj rodičák a už som ho nemala mať. Len ja som si to v tom proste čase zrovna nevšimla a nevedela som, že mi už nemá prísť, ale oni to evidentne vedeli, ale poslali ho omylom. A potom po 3 mesiacoch mi prišlo, že som vedená, akože mám pohľadávku a bolo to veľmi takým tým výhražným úradníckým, rozhodnutie že musím vrátiť teda tú dávku a ak ju nevrátim, tak pred exekúciou. A už to tam bolo tak napísané, ako keby som bola bandita ja, vieš. A pritom vlastne ten štát spravil chybu, ale teda vrátila som to a bolo to v pohode, no len... Ja, toto je brutál, že moja skúsenosť napríklad je taká, že často veľký efekt sa dá spraviť už len tým, že aký jazyk sa používa pri tej komunikácii štát versus občan, teda v tomto prípade rodič. Moja obľúbená kategória boli pri digitálnych službách také error hlášky. Hej, že keď sa ti niečo nedá vybaviť, tak
na mŕte pri štátnych službách ti tam akože vyskočí, že vyskytla sa chyba 48520F8. Nakopírujte toto, keď to chcete riešiť. Ale nie je tam ani, že kde to máš riešiť, s kým to máš riešiť, o čo tam ide. A čo to je len taký jeden príklad. A potom áno, že presne tá komunikácia v tých listoch je brutálne úradnícka. A to tak vôbec nemusí byť, že vieš tam niekde počiaro povedať všetky paragrafy, ktoré potrebuješ povedať, ale že ten list môže byť akoby... Mohol by byť akoby, že iným jazykom. No aj hlavne, keď to nie je tvoja chyba, vieš napríklad, že my sme vám, prepáčte, mrzí nás to omylom, sme vám poslali peniaze, ktoré pre vás neboli určené. Vedeli by ste nám ich prosím vrátiť. Mrzí nás, že ste sa potešili, ale bolo to predčasné, takže... Mrzí nás, že už ste ich minuli. Žiaľ, budete to musieť nejak vrátiť naspäť. Dobre, ešte jednu vec som chcel dotknúť, lebo ja sa tak pamätám, že keď nám sa narodili deti, tak ja ako otec som prišiel do tej pôrodnice a tam dostaneš takú tú A4, ti dajú, že otecko, tu máte zoznam a tieto úrady obehajte teraz najbližších, 2 týždňov ti povedia, alebo tak. Že stále to tak funguje? Tvoje skúsenosti, alebo... Vieš čo, myslím, že pri Marietke, pri tej staršej, Michal ešte musel ísť na nejaké úrady, ale pri Milovi už nie, alebo teda by musel ísť, lenže ja som ho rodila v zahraničí. Ja som bola v Čechách, teda na Morave, v Brne sa Milo narodil, takže náš druhý syn je Brňák a tam sme vlastne potom riešili trošku ešte iné situácie, čo je ale vlastne aj zároveň také nešťastie toho systému, že ono je to celé tak prepojené, hej, že my vlastne máme pôrodnice, ktoré sa nesprávajú niekedy úplne podľa tých najlepších štandardov a postupov najmodernejších a keby len to, ale sa správajú aj neúctivo k ženám veľmi často a potom ženy volia vlastne tú alternatívu a idú rodiť do zahraničia. A ja som si schválne pozerala štatistiky, nevie sa úplne presne, koľko to je, ale sú to vlastne tisícky detí, hej, že 5 až 6 tisíc podľa štatistického úradu je to deti, ktoré sa narodia mimo Slovensko. A to sú väčšinou deti, ktoré sa narodia práve buď v Heinburgu, alebo vo Vyškove, alebo v Brne. Pretože sú to ženy, ktoré odchádzajú za lepšími podmienkami v pôrodniciach. Hej. Čo vlastne nie je málo, lebo že ročné číslo je nejakých 44, 42, tak nejak 42 tisíc pôrodov ročne na Slovensku sa deje. Čiže vlastne viac ako 10% je mimo. No, je to veľké číslo a je to presne vizitka toho pôrodníctva. A to teraz, hovorím mi, sme mali aj kopec úžasných, aj pôrodných asistentiek, aj poznám kopec gynekologov, gynekologičiek, ktorí naozaj sa tomu snažia dať trochu inú tvár. A máme vynikajúce pôrodnice, aj centra pôrodnej asistencie, ktoré sú po Slovensku už aj nielen v Bratislave. By som povedala, že mimo Bratislavu je to lepšie ako v Bratislave. A to je taká moja srdcová téma, lebo ja som si tým presne prešla, že som vlastne v Bratislave mala relatívne nepríjemný pôrod, ktorý som už nechcela opakovať a v Brne som zažila niečo, čo ma absolútne povznieslo, zmenilo a myslím, že aj môjho muža a my sme išli odtiaľ úplne nadšení a absolútne posilnení tým zážitkom. A to je, vieš, to je to, že keď sa tu bijeme do prs a chceli by sme, aby sme mali vyššiu pôrodnosť, tak už len u nás v komunite je veľká kopa báb, ktoré majú nejaký traumatizujúci pôrodný príbeh, ktorý ich vlastne brzdí pred tým, aby išli napríklad do ďalšieho dieťaťa. OK, hej, chápem. A to v Brne bolo súkromné zariadenie? Alebo to bola Nie, štátna nemocnica. Okay. Štátna pôrodnica, ktorá mala rovnako prefúkujúce okná ako Ružinov, mala rovnako zastaralé chodby ako Antolská. Vyzerala takmer takisto, ale tí ľudia... Že mindset. A to, čo tam poskytovali tým ženám, to proste bolo neskutočné. Super. No. Ináč to je také zaujímavé, že väčšinou, keď sa tak hovorí, že tak poďme sa pozrieť na nejakú inšpiráciu, od koho sa môžeme učiť, hej, a to máš 100 km, 150 km od Bratislavy, že vlastne vôbec nemusíme chodiť do iných krajín ďaleko, že je to tu za rohom, od koho sa dá inšpirovať. A opäť za mňa to je také, že to nie sú nejaké brutálne infraštruktúrne veci, že ako si povedal, že to bolo hlavne o tom prístupe, že ako s tebou komunikujú, ako sa o teba starajú, aký servis tam dostávaš. Škoda, že pri tých úradoch vlastne nefunguje takáto konkurencia. Vieš, že keď už ideš na ten katastér, tak žiaľ nemôžeš ísť do Brna na katastér, musíš ísť na ten slovenský katastér, ktorý teraz, neviem, či sa tam dostaneš. Tam nechoďme. tam som bola a do tejto témy nechoďme. Môžeme si spraviť krátku odbočku, povedz, že ako bolo na katastri. Jo, vieš, no...
No ťažko, lebo sa im nenačítavajú mapy a dlho to trvá a potom vlastne tam získaš niekedy aj informácie, ktoré nie sú relevantné a ty sa vlastne už potom nevieš dostať po toho človeka, s ktorým si jednal a pre neho je v podstate... pre neho to nie je problém, keď on ti povie zlú informáciu, ale pre teba je to potom problém, pretože s tým máš nejaké výdavky a máš z toho potom ťažkú hlavu. Hej. Takže to som si tam teraz nedávno zažila. No. Katastrofe, možno teraz, oni možno to dostali za úlohu, že vlastne majú simulovať najhoršiu možnú službu v štáte na tom katastrofe, aby si potom mala lepší pocit, keď pôjdeš nejaké iné veci vybavovať na iné úrady. Myslíš, že by to takto spravili? Že chýbala nám konkurencia na úradoch, tak sme si zaviedli aspoň takúto internú konkurenciu, že máme úplne off the charts hroznú skúsenosť a potom sa ti všetko ostatné zdá lepšie. Anyway, čiže hej, že to je vlastne škoda, že pri tých úradoch sme vlastne odkázaní na to, že nemáš možnosť výberu. Našťastie pri tých pôrodoch máš, aj keď jasné, že to je nižšia miera komfortu, asi vieš, že proste rodíš ďaleko, ale že asi to stálo za to. No za nás určite. A myslím, že aj za väčšinu tých babok, ktorých viem o ich príbehoch, tak sú veľmi spokojné a tých zopár potom papierovačiek navyše, ktoré s tým majú, tak to úplne vynahradí ten pocit, ktorý máš z toho pôrodu. Hej. A to zasa by som chcela opäť pripomenúť, že viem o veľa pôrodniciach na Slovensku, ktoré sa snažia to robiť inak a sú výborné, hej. Ale proste plošne je to smutné niekedy. A tí Česi to práve pochopili, lebo tam je veľa pôrodníc, ktoré sa naozaj snažia ísť ako keby tou tým najmodernejším prístupom aj evidence-based medicíny, ale aj toho prístupu k tým ženám. Takže mám pocit, že tí Česi to pochopili vo viacerých oblastiach, že pôrodníci to pochopili, očividne aj pokiaľ ide vysoké školstvo, tak aj tam to pochopili a proste sťahujú nám tých študentov a hej, že proste začínali sme na rovnaké štartovacie ciare. Čiže ako nie úplne, ale že neboli sme ďaleko od seba a dobre, takže odporúčanie možno pre štátnu správu na Slovensku, ak sa chcete inšpirovať, ako fungujú dobré služby, tak nemusíte chodiť do Británie alebo do Estónska, ale toď tuto v Brne. Áno. Kúsok od nás. Dobre, ja by som sa posunul možno aj také druhej téme, lebo tak prebrali sme tú úvodnú fázu, že tehotenstvo, narodenie dieťaťa. No, a čo potom? Hej, teda obaja máme deti, takže vieme, že potom začne sranda, že potom to začne byť také intenzívne a že ako ty spomínaš na tú fázu vlastne, keď už tie deti začali vyrastať a vlastne ty si hovorila, že vlastne počas toho si rozbiehala mama gang, tak vlastne aké to bolo počas materstva rozbiehať nejakú vlastnú aktivitu a tiež ma zaujíma vlastne, že či tam tie úrady akoby, že hádzali ti polena pod nohy, alebo boli niečo aj nápomocné, alebo ako máš týmto skúsenosť, že aké to je byť aktívnou mamou vo vzťahu k tým úradom? Vieš čo, ja len čo si pamätám, je, že najhoršia vec vlastne na kontakte s úradmi je, že ty tam musíš osobne ísť. Hej. Za vecami. Hej. Čo mi príde úplne akože cestné, hej, pri mnohých veciach. Ja si pamätám, že napríklad už len číslo účtu, keď som si išla meniť, som musela ísť osobne na úrad práce. Hej. A to mi príde, že na čo, veď, tak to je číslo účtu. No. A to isté máš vlastne pri tých začiatkoch podnikania, že áno, však nemáš nejaké zásadné úľavy, hej, že keď si na materskej, tak teraz už neviem presne, lebo my sme vlastne na materskej som síce bola, ale nemali sme ešte rozbehnutý vlastne biznis ako taký. A potom už až keď sme vlastne boli na rodičaku, tak sme to riešili. Ale viem, že napríklad čo sa týka toho podnikania, tak keď mami začínajú podnikať, tak vlastne nemajú žiadne špeciálne úlohy. Ty máš rovnako povinnosť, ty sa stávaš vlastne z tej osoby, ktorá je poistená štátom, sa stávaš vlastne potom normálne platcom preddavkov, teda zdravotky a sociálka potom, keď presiahneš nejaký ten obrad. No ale nie sú tam nejaké zásadné úľavy a čo viem ešte navyše, zrovna aj teraz cez víkend sme to riešili s jednou kamarátkou, ktorá chcela ísť na rekvalifikačný kurz, ale vlastne tie boli v čase, keď v týždni, hej, a jej muž nebol doma, takže sa nemal kto starať o jej dieťa a ona nemala inštitúciu, pretože inštitúciu nemáš do 3 rokov a keď máš, tak za ňu platíš ako za súkromné, čiže aj tá rekvalifikácia je vlastne veľmi ťažká, hej, pre tie ženy na materskej alebo na rodičaku. OK. Takže to je dosť náročné, no. Hej, čiže že akoby tam chýba možno trochu také rozmýšľanie nad tým, že pre koho tú službu robím. Akoby až nastane toho úradu, že to z toho ja počujem, že
že tak chcem teda možno podporovať tie mamy alebo tých rodičov, aby boli aktívni počas tej materskej, ale že opäť malé veci, že prispôsobím tie časy, kedy poskytujem službu tomu, aby si ich mohli oni vedieť nejak využiť. Ináč, a pritom to podnikanie na materskej je vlastne, akože to je ideálny čas na to, aby si začal podnikať, pretože tebe nič neujde, lebo máš ten nejaký síce rozkuskovaný a síce veľmi iným veciam venovaný aj čas, ale máš tam ten priestor, ktorý je taký zadarmo vlastne na to. Že môžeš skúsiť niečo, či to vyjde, či to nevyjde. Keď to nevyjde, no tak hold, nevadí, tak nájdem si potom niečo iné, keď sa vrátim naspäť do toho procesu pracovného, alebo teda do práce, ale nemám pocit, že by to bolo nejako podporované. A to je strašná škoda, že teraz, keď to zoberiem tak makroekonomicky, tak že vlastne jedno veľké riziko, do ktorého my ideme, je, že teraz to zúžim, že tie mamy na materskej, že stratia nejak možno aj pracovné návyky, že potom to zaradenie do pracovného procesu je pre ne ťažšie po tej materskej, že vlastne podnikanie je jeden zo spôsobov, ako vlastne aj ich nejak udržiavať v tom aktívnom pracovnom živote a že malo by to byť cieľom aj štátu. Ja som teraz niekde čítal nejakú štatistiku, že napríklad v Nemecku to brutálne nejak dobre robia, že majú dvojnásobné percento mamičiek, ktoré počas materstva začnú aj podnikať, niekde okolo 11%, ak si správne pamätám. Presné čísla nájdete v našom newsletteri, ktorý vydáme s touto epizódou, ale že to sa mi zdá, že bolo nejak dvojnásobok toho, čo je premiér v Európskej únii, že proste v niektorých krajinách očividne na to nejak bazírujú a chcú to podporovať a u nás očividne ešte nie. No môže byť, lebo vlastne aj už dávno som si teda nepozerala štatistiky Eurostatu, ale ešte keď som v tom pôsobila intenzívnejšie, tak ja si pamätám, že Slovensko bolo jednou z najhorších krajín, čo sa týka zapojenia žien v produktívnom veku, respektíve nie v produktívnom, ale v takomto veku, že 25 až 40, čiže vo veku, kedy veľmi pravdepodobne majú nejaké deti do pracovného procesu. Čiže ty si na tom fakt zle. A ešte keď si k tomu pripočítaš, že máme, tuším, 4% využitie tých flexibilných alebo iných ako plných pracovných úväzkov, tak to už je úplne alarmujúce, lebo ty vlastne strácaš obrovskú časť pracovnej sily, ktorá ti utečie, alebo je uväznená doma, lebo vlastne nemá ako sa do toho pracovného procesu inak vrátiť, aj keď by chcela. Hej. A že napadajú ti ešte nejaké vylepšenie, alebo že čo by teda mohol ten štát robiť na to, aby toto fungovalo lepšie? Alebo možno povedz, že čo vy robíte v Mama Gangu? Lebo ja to vnímam tak, že vy vlastne v nejakej časti suplujete ten nefunkčný štát, že pomáhate tej komunite, lebo ten štát je nejak nepomáha dneska. Minimálne zorientovať sa v informáciách a dostať ich k ním. Takže sú, že v tejto napríklad oblasti, že ako pomôcť mamám nejak aktívne, či už podnikať, alebo že nejak ostať v tom pracovnom, ako by som to povedal, pracovnom tempe, alebo neviem. Že možno povedz ty, čo robíte vy a možno to bude inšpirácia pre nejaké úrady, že by sa mohli nad tým pozamýšľať. Vieš čo, v tomto konkrétne my teda napríklad nerobíme nejaké zásadné aktivity. My nejakým spôsobom už potom neriešime. My sprostredkovávame platformu, na ktorej sa tie baby vedia navzájom si pomôcť, poradiť si alebo pozdieľať to, čo konkrétne teraz riešia. Čo ale si myslím, že by veľmi pomohlo, a to je to, na čo sme narazili hneď zo začiatku, je, že ty vlastne si v tej spleti tých informácií a nemáš šancu sa ich dopatrať, nejako dohľadať. A viem, že fungujú však tak, ako si spomínal, aj Estonsko, aj myslím, že severské asi to majú už všetky, predpokladám, štáty plus Kanada, že sú tie digitálne rodné listy, alebo teda digitálne nejaké tie baby boxy, ako by sme to nazvali, v ktorých vieš si napríklad, že ťa to samé upozorní, že o pár mesiacov vám končí rodičák, potrebujete doložiť takýto doklad, ak teda potrebuješ nejaký doklad vôbec dokladať, lebo však čo by si tam dokladal. Alebo ti upozornia ťa na to, že tvoje dieťa by malo mať vo veku 2 až 3 roky takéto očkovanie, tak akože skočte si tam. Že toto sú všetko tak základné a jednoduché informácie, ktorými ten štát disponuje. A neviem, prečo by to nemohol tebe poskytovať ako občanovi úplne jednoducho, úplne zadarmo. A
teraz dúfam, že si to z toho nezoberú naši momentálna garnitúra nejakú inšpiráciu a začnú kodiť novú apku pre pána Jana. Hej, bude to drahé síce na konci, ale nebude to fungovať. A ešte naše vnúčatá si budú stále chodiť s rodným listom osobne na úrady. Hej. Takže to radšej nie, ale už existujú také, ktoré vlastne dobre fungujú a vieš tam mať všetko, čo potrebuješ vlastne v tom. Vieš, a vieš to mať veľmi jednoducho, vieš tam mať na základe tých informácií, ktoré oni majú a ktoré tam teoreticky ty naleješ, tak vie ti to vyplúť všetky príspevky, na ktoré máš nárok, alebo ti to vie povedať, že no tu máte kolíziu a teraz sa vám vlastne zbieha rodičák s materskou, takže si to čiže to vlastne funguje ako nejaké tvoje akože osobné portfólio, že proste máš tam notifikácie. No to by bolo super. No to by bolo krásne. Že? To by bolo super, keby to fungovalo. Lebo teraz ti to nefunguje a nemáš ako. Takže robíš to, že sa pýtaš po okolí a zisťuješ to od báb, že či to tak je, alebo nie je. No a potom vlastne zistíš, tak ako napríklad my sme zistili, že ešte záleží hrozne aj na tom, že na koho tam natrafíš, lebo je to nekonzistentné v tom, čo tí ľudia vyžadujú a čo im stačí. Hej. Ja mám taký jeden sen, že raz bude dobre na Slovensku vtedy, keď budeš potrebovať niečo vybaviť, tak to neznamená automaticky, že musíš niekoho poznať. Hej, že musíš niekoho poznať, kto ti tam pomôže vybaviť, zarezervovať, nejak ťa zorientuje v tomto. Že že vybaviť sa nestane synonymom toho, že kde mám konexie, ale sa stane synonymom toho, že idem vybaviť, to znamená, že idem si poodklikávať nejaké veci, ktoré mi už štát ponúkol, vybavil za mňa časť tej agendy a ja iba odsúhlasím, že áno, toto vlastne chcem, túto službu, tento benefit. To bude krásne jedného dňa. Ale vieš čo, napadla mi anekdota, lebo musím to povedať, pri tých digitálnych rodných listoch a na začiatku si spomínala, že vlastne všade musíš chodiť fyzicky. A na začiatku sme sa rozprávali o tom príspevku pri narodení dieťaťa. A keď sme to vlastne na ministerstve robili, tak súčasťou toho bolo aj to, že v nejakom momente sme si dali otázku, že prečo vlastne tí oteckovia musia chodiť na tú matriku hneď po narodení, hneď po pôrode vlastne prevziať si ten rodný list. A tak sme to akože skúmali a prišli sme na to, že jediný dôvod je, že tam musia podpísať nejaké prehlásenie, že súhlasia, že to dieťa bude mať také meno, aké má. Prehlásenie o mene, priezvisku sa to volá, alebo také niečo, vyhlásenie o mene. To je jediný dôvod, prečo ten človek tam musí fyzicky prísť na tú matriku. Tak sme si povedali, že dobre, však tí oteckovia teda prídu aj do tej pôrodnice, tak prečo, čo keby to podpísali tam rovno v tej pôrodnici, keď tam dojdu a potom už nemusia chodiť na ďalší deň alebo o 2-3 dní na matriku, hej. Podarilo sa to spraviť takto. A prepáč, trochu dlhšie hovorím. Ja som si potom spravil taký prieskum bojom, že išiel som na jednu matriku a pýtal som sa tej pani úradničky, že viete, že teraz to už takto môže fungovať, že vlastne vám už nemusia sem tí klienti chodiť, že oni tie rodné listy vlastne, keď to podpíšu v nemocnici, v porodnici, tak im ten rodný list môžete poslať poštou, alebo teda elektronicky do schránky, ak používajú schránku na Slovensko.sk, tak som sa pýtal, že a čo, funguje to? Ona, že viete, my to ani veľmi nepromujeme. A ja som sa pýtal, že prečo to nepromujete, že prečo vlastne ich nejak motivujete, aby sem stále chodili. A po takej tretej otázke z nej vlastne vyšlo. My sme tu potom také samé. Že nám vlastne, že my vlastne chceme aj toho otecka vidieť. Však sa im narodilo dieťatko. Je to také milé sa s nimi porozprávať. Ukážu im fotku. Čiže to je podľa mňa vec, na ktorú akože to by fakt, že nikdy nenapadlo, že keď chceš akože zjednodušovať služby, tak na druhej strane bude smutný úradník, ktorý vlastne nebude mať dostatočný počet návštev na úrade. No. Ale hovorím to len preto, že to je akože vtipná anekdota, že aj na druhej strane sú vlastne nejaké motivácie. Motivácie, že prečo tí úradníci to chcú tak, ako to teraz je. Ale keď si toto spomenul, tak teraz mi napadlo, že ja vlastne, keď som pre Mila vybavovala minulý rok pas. No. Čo akože je ďalšia teda téma týchto občianskych, ktoré randomne ti prídu, prosím ťa, do schránky. Že Mariete prišlo niečo z policajného, neviem akej neviem, či to je z prezidia, alebo odkiaľ to chodí. Proste prišla obsielka, vieš, žltý lístok do schránky, že preboha. Čo si spravila? Čo spravilo moje 4-ročné dieťa, vieš? No a potom som tam prišla a pochopila som, keď to bola tvrdá obálka, že tam je vlastne ten občiansky, ktorý je ti aj tak na nič. No. Hej, ale vyplaší to, anyway, dobre. Mám ho. Myslím, že mne sa to stalo, že aj nám Jurkovi tuším, že no, mňa to dosť akože šoklo. Ale teda išla som s Milom vybavovať pas, čo napríklad v klientskom centre to je akože príklad podľa mňa relatívne dobrej praxe. Že tam deti do 3 rokov máš prednostné vybavenie, plus tam máš ten detský kútik. Čiže to je fajn, ty sa tam zašiješ a potom keď príde tvoje číslo na rad, tak zbehneš. No, tam akože ty nemáš pocit, že tam všetkých otravuješ, ostatní nemajú pocit, že čo tam táto robí s tými deckami, nech ide domov variť. Hej. A ja som tam prišla a som si tam tak sadla, že prišla som vybaviť pas a ona, že rodný list dieťaťa a ja, že what? A ona, že no to potrebujete rodný list? Ja, že ja ho tu nemám.
no tak to vám nevybavím. A ja že, ale veď máte tu je môj občiansky, vy tu máte, viete, že on je môj syn? V tom počítači nie, že tak vy ho tam máte? Nie? No nie, to musíte mať rodný list so sebou. Tak ja som to tam potom nejak akože uhrala, že pozrite sa, ja som sem prišla, ja sem nemám ako inak prísť, mňa sem muž doviezol, mám dceru v škôlke, teraz som tu mohla prísť, inokedy nemôžem. Tu ho máte naskenovaný v telefóne. Tak nejak našťastie sme to teda uhrali, dúfam, že pani úradnička sa ho nebude mať problém, že mi to teda vybavila aj napriek tomu, že som ho nemala. Ale to mi príde ako úplná šialenosť, že ty musíš niekam chodiť na úrad s rodným listom tvojho dieťaťa, ktoré tam sedí tebe na kolenách. Hej. No a ty si vlastne teraz otvoril taký zaujímavý okruh, ktorý si môžem pracovne nazvať, že s deťmi na úrad. Adrenalinový šport, alebo jak by som to nazval. Alebo s deťmi hoci kde. S deťmi, ale keď už to bude, že advanced level bude, že keď už si zvládol s deťmi do reštaurácie, s deťmi na ihrisko, to je začiatočníci, tak daj si vysoký level s deťmi na úrad. No, tak... Aké to teda na tých úradoch je, alebo možno tak pozitívnejšie, že čo sú také veci, ktoré by podľa teba pomohli rodičom, keď potrebujú z niečo vybavovať na úrady, tak ako by to mohlo fungovať, aby to bolo dobre pre nich. Hej? Že ja si osobne napríklad neviem úplne predstaviť, že by som s deťmi išiel na úrad, že mám pred tým rešpekt, ak nie rovno, že sa toho bojím, ale že čo sú tie veci, ktoré by mohli pomôcť? Podľa mňa to paradoxne nie je vôbec nejaké fyzické alebo akékoľvek prispôsobenie toho priestoru. Ale mne príde, že celkovo tu ide o tú tému toho, že či deti patria do verejného priestoru. A ešte do takéhoto, dajme tomu, že formalizovaného veľmi verejného priestoru. A podľa mňa áno, pretože tie deti sú tu na svete s nami, hej, a oni tu majú právo žiť a majú právo byť deťmi. Čiže mne skôr príde, že keď už proste tá mama sa dotrepe na ten úrad, tak asi tam fakt niečo potrebuje vybaviť. Hej? Že asi tam fakt nechodí len tak z plezíru, že nemám čo do obeda, tak idem na psvar. Do obeda detské ihrisko a po obede čo si dáme? No poďme na úrad. No, takže vlastne čo chýba je podľa mňa to... také empatické vnímanie tej prítomnosti tých detí vo verejnom priestore, ktorý aj možno nie je uspôsobený pre ne. Hej, že to, že keď prídem ja na úrad s deťmi, tak naozaj sa tam niekto na mňa nemusí ofúčať za to, že by som bola prednostne vybavená, lebo proste tie deti majú krátku zapalnú šnúru a vydržia ti tam, však vieš sám dobre, že vydržia tam proste 15 minút, možno horko ťažko ich tam udržíš pri nejakej rozprávke na mobile, ale potom už tam začnú vystrajať. A keď ty tam máš celý deň čakať na niečo, čo vlastne by si teoreticky mohol vybaviť jedným mailom, tak je to veľmi smutné. A ešte tam často musíš zažiť aj taký ten pocit tej prenesenej hanby zo strany tých ostatných, ktorí sa na teba pozerajú, že ježiš, toto sa tu hádže o zem a vieš a toto tu robia, no to si nemohla niekoho vybaviť, aby jej postrážil, vieš. Čiže toto je podľa mňa taký problém našej spoločnosti, že nemáme toto zažité, že deti patria do toho priestoru. Takže možno keď tam začnú patriť, tak aj tým mamám a otcom sa bude chodiť ľahšie na ten úrad vybaviť tie veci. Lebo budú vedieť, že tí ostatní chápu, že o čo tam ide, hej, že čo sa tam deje. Takže to. OK, čiže namiesto detských kútikov viac pochopenia. Tak. Alebo tak by som to bral. Že toto z toho nejak tak počujem. Áno. Že aj od tých úradníkov, aj od tých ostatných ľudí, ktorí na tých úradoch proste sú s tebou. No a áno, samozrejme aj od tých, ktorí tam musia tiež sedieť a čakať, vieš. Lebo tak vieš, ty vždy ideš na úrad s tým, že máš predpoklad v hlave, že no tak teraz sa tam zaseknem proste na hodinu až 2. Hej. Čiže keby ten úrad fungoval hladko a tí ľudia by tam nemuseli čakať s hlúpostiami, tak by možno mali aj viac empatie voči tej mame, ktorá tam príde s 2 deťmi, pričom jedno malo spať a druhé je prestimulované a nudí sa. A potom to tak dopadne, ako to dopadne. Vieš. A vlastne na začiatku tej odpovede si povedala takú jednu zaujímavú vec, že hlavne, že keď už tam musím ísť, že presne, že veľa tých vecí by sa fakt malo dať vybaviť online, digitálne na diaľku a nenútiť teda špeciálne ešte aj toho rodiča ťahať deti na úrad a čakať tam vo fronte. Že na to tu ten digitál máme a je škoda, že proste to tak ešte nefunguje. No, ale aj sme si pofrflali, aj sa nám možno uľavilo trošku, ale že rád by som tomu dal taký pozitívnejší záver, že poďme si trošku zasnívať, hej, že teraz si pustíme fantáziu na špacírku, že ako by to fungovalo, alebo ako by to vyzeralo, keby teda ten štát fungoval dobre, možno aj
tak, ako funguje v nejakých iných krajinách a že pre tých rodičov by naozaj poskytoval službu, ktorá je adekvátna tomu, koľko daní tu platíme. Že ako by to, čo by boli, povedz nejaké tie tvoje že pozorovania, že čo by boli tie veci, ktoré by tu zrazu začali fungovať na Slovensku? No, prvé by si nemusel čakať 3 mesiace, kým sociálna poisťovňa ti zmení číslo účtu. Vieš, aby ti chodili teda prídavky a máš 2 účty naraz, lebo tak to trvá, vieš, oni majú na to lehotu 3 mesiace, tak majú 3 mesiace. Ale to je už taký zase ten frflací mod, hej, ale vieš, ako sú také tie apky, keď otehotneš, tak máš takúto apku, že teraz vaše dieťatko vyzerá ako hrášok a toto sa mu vyvíja. A teraz vyzerá ako melón a toto už má vyvinuté. Tak by si mal takú apku, ktorá by ťa tak pekne akoby previedla celým tým procesom, že teraz sa vám narodilo dieťa. Budete musieť toto a toto splniť voči štátu a takýto máte nárok. A tebe by to chodilo automaticky, upozornenie, ešte by ti to ponúkalo možnosti, povedalo by ti to a vidím, že vtedy predtým ste pracovali na takejto pozícii, je asi čas začať riešiť, či sa vrátiš do práce alebo sa nevrátiš do práce. Čiže keby to fungovalo pekne, hladko, ty to vieš lepšie, hej, ale ja mám pocit, že ten štát všetky tie informácie má. A vie ich aplikovať a vie si ich vymieňať, len si ich nemôže vymieňať z nejakého dôvodu. Neviem z akého. Môže, poviem ti potom. Povedz mi, zaujíma ma to, lebo... Často je to mindset, že to je naozaj iba ten akože nastavenie, že či je niekto v štáte, koho to vôbec trápi. Hej, že kto akoby že rozmýšľa z pohľadu toho občana, toho človeka, ktorému tie služby majú poskytovať a či rozmýšľa nad ním tak prierezovo, že mám tu rodiča, tak čo asi tak ten rodič potrebuje vedieť, ako ho môžem informovať. Hej, že keď si hovorila, že je čas rozmýšľať nad návratom do práce, tak ja si predstavil, že a tu máte číslo na vašu case officerku, alebo ak by som to nazval, že pani úradničku na úrade práce vo vašom okrese, s ktorou to môžete skonzultovať, ktorá vám rada pomôže. Hej, že tak akoby, že proaktivita, že nerozmýšľam nad tým, že ja som úradník a mám tu napísané paragrafy, ako mám postupovať, ale rozmýšľam opačne, že mám tu nejakého klienta, tak čo ten klient potrebuje, ako rozmýšľa nad tým on, ako mu viem čo najviac pomôcť. A potom ja fakt hovorím, že všetko ostatné je technikália, že všetko ostatné sa dá, tak ako pri tom príspevku pri narodení dieťaťa, čiže sa to úplne otočilo od žiadosti na proaktívny príspevok, kde štát si pozbiera všetky údaje sám a už ti vyplatí tú dávku, nechce od teba nejaký papier alebo dokladovanie. Čiže všetko sa to dá, čiže tie dáta sa dajú zdieľať. Že ja si myslím, že najviac tomu chýba akoby taký ten mindset, že niekto, koho by to aj trápilo, že či sa to náhodou nedá robiť lepšie. No a toto sú, vieš, tie situácie, tých situácií strašne veľa, že to by sme mohli ísť, máme tu krátky čas, hej, ale sú rôzne domáce pôrody, čo je akože téma, ktorá je veľmi hraničná, okrajová, ale to nie sú iba ženy, ktoré sa rozhodli, že budú rodiť doma, ale to sú aj ženy, ktoré nestihli dojsť do nemocnice, hej, a tam potom nastávajú také opletačky, že to si ani nevieme predstaviť. Potom plus samozrejme my, ktoré sme rodili v zahraničí, tiež to kočikovné napríklad nie je automatické. Ty tam máš stále a tých prekažiek je tam stále strašne veľa. Čiže toto keby sa vedelo vyriešiť tak, že ty vlastne máš niečo, čo ti aktívne ponúka a podsúva toto a vieš sa tam dopatrať po tých ľudí a vieš sa tam, vie si to samé, lebo to nemusí byť, že teraz akože sociálna poisťovňa s úradom práce spolu komunikujú, tak to neznamená, že jedna teta zavolá jednému ujovi, ale že tie systémy sú kompatibilné, hej, a že si im to tam samým vyskočí, že tu je kolízia, tak si to vyriešte. A to keby fungovalo, tak to by bolo krásne, hej. A potom samozrejme sú tu také, lebo vieš, toto je proste taká téma, ktorá zachádza, že od zdravotníctva cez prácu až po digitalizáciu. Že to máš akože strašne veľa ministerstiev, ktoré budú tú tému riešiť a uchopovať zo svojej kompetencie. A mne príde, že už potom vlastne, ty už keď máš vyriešené teda to zdravotníctvo, že ty to už si porodila teda a nejako ten začiatok máš, už teda si prešiel cez tie základné akoby príspevky, takže už toho toľko neriešiš s tým štátom. A potom tam príde tá práca do toho. A to je návrat do práce, že tam zase prídeš k tomu, že ty máš robiť 8 hodín a nemáš šancu flexibilného úväzku, ktorý vlastne
je jediné, čo ťa vie nejakým spôsobom akože zachrániť, pretože ty nechceš tie deti nechať 10 hodín, lebo ty ideš do práce, to je 8,5 hodiny plus cesta naspäť ešte do inštitúcií, však a už nemáme, že to je ešte taký starý model, vieš, že to je tá rigidita toho systému, že to je ten starý model toho muža chlebodarcu a ženy, ktorá sa stará, lenže v súčasnej dobe a pri súčasných cenách a životných nákladoch nemáš ten luxus. A zároveň ženy už nechcú byť iba tie, ktoré sa starajú, ale chcú sa realizovať. A ja neviem, či poznám kočku vo svojom okolí, ktorá by sa vrátila do svojej pôvodnej práce na full time a stíhala by všetko, čo potrebuje a nebola by z toho s jazykom proste 2 metre za sebou. Hej. Vieš. Hej. Okay. A to má napríklad inak Švédsko, že oni majú myslím, mám pocit, že som to čítala už tak rok dozadu, že oni majú skrátenú pracovnú dobu zo zákona, až kým dieťa dovrší nejakých 8 alebo 9 rokov. Super. Čiže ty sa nemusíš doprosovať toho, ale ty to máš akoby štátom garantované, že máš na to právo. Hej. Čo je super. Super. Že hej, aj z toho, čo sme si hovorili predtým, a že to nie sú nejaké že nedosiahnuteľné veci. Ty si mi ešte predtým, ako sme začali nahrávať, spomínala aj na takú situáciu, že nie je vlastne doriešený prechod medzi rodičovskou dávkou a tým, kedy dieťa ide do škôlky, keď to poviem tak laicky, že rodičovskú dávku prestaneš dostávať potom, ako dieťa dovrší 3 roky, a keď to je v apríli a detko nastupuje do škôlky v septembri, tak vlastne od apríla do septembra nedostávaš nič, žiadnu podporu od štátu, ale stále to dieťa máš doma. Hej, že to sú také veci, ktoré akože dajú sa domyslieť, dá sa tam spraviť nejaké prechodné obdobie, že ja by som to tak možno uzavrel tým, že aj tie príklady hovoria, že nemali by sme si zvykať na to, že takto to tu funguje, že fakt sa veci dajú robiť lepšie, že často je to o nastavení nejakého mindsetu, že či to chce niekto robiť lepšie a v prospech občana. A možno taký úradnícky, idem tak na tenký ľad, ale skúsim úradnícky, že úrady sa po úradnícky, po legislatívne sa to povie, že orgány verejnej moci. To je OVM, orgány verejnej moci, to sú úrady. A ja si hovorím, že dobre bude vtedy, keď ich prestaneme volať orgány verejnej moci a začneme ich volať, že orgány verejnej služby. Že oni nie sú tí, ktorí len o tebe rozhodujú a pošlú ti lajstro s červenou pečiatkou, ale že je to nejaký orgán, ktorý má poskytovať nejakú službu. Že niekomu slúžiť, niekoho podporovať, niekomu pomáhať, proaktívne mu niečo ponúkať. Takže to bude možno, vtedy bude dobre. Vieš, ja si naozaj myslím, že tí rodičia, však sám to vieš, sám si rodič, a že tí rodičia naozaj akože nesnažia sa ten štát nejakým spôsobom vyťažovať, alebo ho nejak zneužívať, alebo sa k nemu nejako stavať, že tak teraz mi toto vybavte, a potrebujú od neho viac menej flexibilitu a hladký priebeh toho nejakého konania, a možno tak potrebujú pochopenie toho, že tie životné situácie už vôbec nie sú také, ako boli pred 30 rokmi. A toto sa podľa mňa ako v tom rodičovstve tak extrémne neodráža v tom vzťahu štát versus rodič, že neviem, či je iná oblasť, v ktorej sa to menej stretáva s realitou ako tu. Hej. Možno ten kataster. Hej, vidíš, funguje to. Že keď máš pocit, že niečo nefunguje, tak si spomenieš na kataster a vlastne možno to ešte celkom. No, ale opäť to poviem, nezvykajme si, čiže kataster nie je, prosím pekne, nový benchmark, nie je nejaká nová úroveň služby, ktorú máme očakávať od štátu, práve naopak. Takže nezvykajme si. Adela, ďakujem ti veľmi pekne, že si bola hostkou vlastne tejto prvej epizódy tohto podcastu. Ďakujem, zvládol si to výborne. Ďakujem ti veľmi pekne. Poviem anekdotu, možno ju strihneme, že teda počas nahrávania tohto podcastu mám tu dceru, ktorá sedí vedľa a pozerala nejakú rozprávku, a počas nahrávania podcastu o službách štátu pri rodičovstve sa jej stalo to, že je tam vybehla nejaká notifikácia o tom, že nemám aktualizovanú nejakú štátnu aplikáciu, nejaký podpisovač alebo niečo, takže sa je to prekrylo na tú rozprávku, takže museli sme to chvíľu prerušiť, aby som mohol ísť, odkliknúť, že to dať preč. No, čiže kontextové zážitky. Ale je výborné, lebo vidieť, že si angažovaný otec a presne to potvrdzuje to, čo som hovorila, že tie
životné situácie tých rodičov sú proste už úplne inde. A ešte aj takto mi ten štát lezie do toho rodičovstva. Presne. Keď už má to dieťa pozerá rozprávku, tak mu tam ešte vyhodí notifikáciu zo štátneho nejakého webu. No, takže ešte raz, ďakujem ti veľmi pekne, že si bola touto hostkou tejto prvej epizódy, že si sa podelila o všetky veci, ktoré možno my bežní ľudia ani netušia a verím, že si to nájde svojich poslucháčov, poslucháčky, ktorých to bude zaujímať, ktorí získajú takto nejaký náhľad do toho, že ako to vlastne funguje, keď sa človek stane rodičom. Verím, že sme dali aj nejaké príklady nejakej dobrej praxe. Ešte viac ich dáme v newsletteri, ktorý je tiež súčasťou tohto podcastu, takže v newsletteri nájdete nejaké ďalšie dobré tipy, triky, ako veci vybaviť, príklady z toho, ako to funguje v zahraničí o tejto téme, čiže rodičovstvo a štát. Takže určite sa naň prihláste, budeme veľmi radi. A ešte poviem, že na príprave tohto podcastu a aj newslettera sa podielala aj Sára Solárová. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás dopočúvali až sem. Adel, tebe ďakujem ešte raz za to, že si prišla a budem sa na vás tešiť aj pri ďalšej epizóde tohto podcastu.